OK. Čau, čuďa. Som tu ja, Dúmiš. Ako môžete vidieť, mám to na short. Jak moc FPS, ne? Áno, nie som na novom počítači, nájdeme teraz máme so sestrou, ale použil mne programík, že Game Booster, zatiaľ ako, ty vole, 15 FPS, ak si robíš prdel, ty kokos. To je aké husté. Dobre. Chcel by som tu niekde bývať, mám tuto také miestečko, tam som našiel dungeon, tam som našiel malé ložisko ropy, tam je stredné ložisko ropy, sopka, tam je tá mega caveka, čo sme mali, tam je malá ropa, stredná ropa, potom som našiel včeliny, mám ich uložené ako waypointy, iba som si ich teraz vypol, a tam mám fontánu nejakú od sorry. Takže som si tu robil čestky, trošku som bol ťažiť a ťažil som to včera 2 hodiny a vyšiel som vlastne až ku bedrocku a tam to je väčšinou najviac. Takže som to proste ťažil a to, čo som mal to na cheat mode, tak prepačte mi to, ale to som si testoval na flat mape, 3Dčku, skúšal som si ju robiť aj z Red Poweru, aj z Buildcraftu, ale tá Red Powerová, no, no v tom sa moc nevyznám, hej. Takže budeme si robiť potom Buildcraftovú 3Dčku, a nie Red Powerovú. A čo sa stalo, tak som si dal pár modov preč, respektíve 2. A to bol Railcraft a nejaký Steve's Card. Takže asi tak. No len tu mám naťažené veci, tu mám nejaké už veci. Dobre, takže si vezmem tento krompáč, tento, ešte si dám status na Skypeu off. Dobre, dneska Killdead dal zase ten svoj diel a išiel do tábora, takže tu teraz dlhšie nebude. A pôjdeme si vykraftiť jednu vec, len ju musím nájsť. Áno, bolo by dobré to nájsť. A je nám tu erotická hudba. Poďte, to je back. Tieto baťúšky. Kraftí sa takto. Tam si môžeme dať farbu, ale ja si tam dám diamant. Aha, ja mám ten crafting table tuto. Kde? Hej, počkaj. Včelín. Ja som niekde nechal v tej bani crafting table aj pec. Čože? Dobre, takže bohužiaľ 1% hudby a učí to dáme na 0%, učí mi to tu jak hovado. Takže spravíme si crafting table. To je zaujímavé, tieto FPS-ka. Čakať. Ja si to dáme na tiny. Dobre, ja. Ešte lepšie. Takto. Máme baťúžek. Ornament. Už je to Magic Backpack. A to, takýto vlastne backpack, keď to otvoríme. A keď dáme do ňoho veci a umrieme s ním, urobíme si ďalší a zostane to tam. Niečo ako Ender chestka, čo je síce aj tu, ale škoda. Že je to síce aj tu tá Ender chestka iba inak, a teraz bude v 1.3, že proste dáte si do nej veci a keď zničíte tú chestku a položíte zase tam do tej veci, proste kde sa to uloží, no. Takže na tento spôsob to bude pracovať. No, ale čo si dneska budeme robiť? Takže si tu vyhladíme miesto na dob a
urobíme si zatiaľ potenciálnu farmu na nejaké drevo. Tu mám nejaké saplingy, čo som ťažil. Takže... no, tu pri tej vode. Tak, dirt. Ty vole, 15 fps. Čo to je? To znamená takto. Hello, 20. Že tu máme jeden dirt. Čo? To je blbé. Nevadí, no. Takže... toto dám sem, tu mám nejaké jedlo, cobblestone, toto si dám vypáliť. Robíme si pec. Nejaké drevo, také dreva. Joj, teraz sa mi niečo stalo. Ale, aspoň zvuky si zapnem trošku. A ešte nejaké tie Cooper Ores, to je to zóna. Sandstone. A dve torčky si vezme. Dia lopatu. Urobím. Dobre. No a poďme si to tu nejak pozrieť. Tam je ten pes. No, to je ten pes. Takže si... ja by som ten domček chcel mať nejak tu. To čo bolo? Zase. To je asi ten boss v tom dungeone, ne. Dobre, takže tam nebudeme mať domek. Budeme mať tuto. Ja si dám do backpacku nejaké drevo. Kobol. Hľadím si potom farmu na kaktusy. Aby sme mali aspoň čo dávať do generátorov. A som sa rozhodol práve, že nebudem mať na začiatok elektriku. Nebudem si robiť vodnú elektráreň, pretože to sa asi dá jediná spraviť ako elektráreň prvá. Budem si robiť generátor, zasobovať elektrikou. Tak čo sa stalo z tých videí, no tak čo už, no. Tak vám poviem, budeme sa snažiť, aby sa to už nestalo, aj keď není to bohvie ako naša chyba. A ten dom, čo som aj pozeral, tak veľa príkladov si berem od Nargona. A tak. OK, ja pôjdem teraz naťažiť nejaký kobol. Dobre, takže mám nový kompáč a ideme domov. Vyrastol mám tam strom, ako pozerám. Mám trošku to z koblu.
že si dám do paťušku. Tak. A budeme postaviť ten strom, či dom. Sugar. Ja by som chcel mať trošku postavený podobne ako Nargon. Alebo, no, tak nie, ale aspoň niečo v ňom bude mať podobné. Tak trošku. Som mi zasekla myška. No, už to není dobré tie FPS-ka. Už som mal 90 FPS-ek. Len, že by sa mi to hralo príjemne zrovna, ale no, není to najhoršie. Toto kope. Som si robil ďalší nový krumpáč, ak som bol odťažiť ten kabel. Čakaj, kade to navediem? Potom v niektorých stenách budeme mať red power kabely. Škoda, že aj broadcastové kabely alebo ICčkové sa nedajú dať do steny. Som tiež taký... Teraz si to dám na short. Dobre. A... tak... to som dojebal. A to budeme mať dvere. Ja sa teším, ak budem robiť už tú triedičku, už to mám všetko vymyslené. Aj tak. Je to veľmi dobrý nápad, tá triedička, no. No iba tá buildcraft, to... Budem potrebovať síce menej vecí na to, ale... si budem využívať build red power iba na také tie stroje ako... Tak, proste... Chápete na čo, nebudem ho využívať takto presne, že triedička, tak... Pretože ja mám radšej ten buildcraft, no a... Kde máme sklo? Nevadí. Treba si toto rozmyslieť, jak budeme dávať okna. Pretože to je podstatná vec pri baráku a hlavne ešte keď ho budete chcieť vylepšovať tými red poweráckými vecami a tak. Čo to ničí dosť rýchlo. No. Dobre. Takže... To som zle dal. Ajajajajajajaj.
docela laguje. No a už na 20 fps. Sa teším, keď budem natáčať na novom PCčku, notebooku. Má 6 GB rámku, AMD Radeon 1 GB grafiku, potom AMD procesor má síce, ale má potom 720 GB HDD, je to z dočka HP, kúpený v Datarte, posledný kus, takže asi tak posledný kus je u mňa doma, to som zabil. Toto ešte zdica. Takže tento diel nazveme si tak, že nejaké hosovanie. Takže to proste tak je. Čo viem, tak je to mod Iron Chest. Je dobré, že v ňom funguje Inventory Tweaks a tie čestky sú naozaj dosť veľké. Čož je samozrejme výhoda. A tu už je sek. Tu máme sek. Jak inak, no, tak to pozničíme a nebudeme sa prispôsobať koblu, ale okláp. Tak. No dojď. To som nevychytal. Nevadí, tie jazierka neskôr zahádžeme pieskom. To asi na budúci diel už by sme mohli ísť na toho psa. Alebo tam pôjdeme 5. diel. Pretože už lebo potrebujem proste sandstone a tam jeho dosť. Robíme si peknú fotku pri hlave psa. Počkaj, hento je vlastne, je to ten dungeon. Je to ten dungeon. No, je 9 hodín 21 minút. Takže ešte je to úplne po ránu. Presne mi to vyšlo celý ten barak. Yes. Chcel by som zase mi sekla myška. Chcel by som povedať, že z Genom, z Megacraftu natáčame AAS Apokalyptik niečo. Neviem niečo takého. Tá myška mi hádže. Ok, tak ja to stopnem a budem späť. Dobre, som tu. Niečo, sestra sem prišla zase. Každý musíme ja porokovať. Budem aj ja do tábora, idem 28. Takže vyzerá to tak, že ani ja, ani Kildet tu jeden týždeň nebudeme. Čo už určite bez nás neprežijete, ale nie, samozrejme prežijete to, bude v pohode, podľa mňa nemáte s tým problém, že by sme tu ja a Kildet boli. No. Zdáme torčky. Dobre. Nemáme posteľ, čo je blbé, ale aj blbé. Tam tie mne svícia. Takže už sú to zombíci. Rýchlo si vykraftíme diamantový meč.
Alebo nie, nebudeme minať. Robíme si safírový. No dobre, zase sa sekla myška. Kde si ty smrte? Creepery dvaja. Dobre. Čo si pôjdeme teraz v noci robiť? Je, že pôjdeme naťažiť piesok. Pretože to hodne potrebujeme. Pokiaľ nemáme stroje, no. A stroje nemáme. Ty kriple. Tá myška mi hádže. Si to nejak skúsim opraviť do budúcna. Málo piesku. Som spozoroval, čo? Aspoň nejaké jedlo. By som fakt nerad, kebyže sa mi spavnuje doma, to by bolo úplne blbé. Dal som si mapu na multiplicate, čo je hviezdička. Kto hviezdičku stlačíme? A... Aj creeper. Díka, spomínať, Ježiš. Som to fakt potreboval. Dobre, takže ja sa s vami lúčim. Váš Dúmi.